Počúvate prácu bez omáčky. Dnes stručne k téme okamžité skončenie pracovného pomeru. Veľa zamestnancov má pocit, že ich zamestnávateľ môže vyhodiť zo dňa na deň. V skutočnosti sú tieto prípady veľmi prísne obmedzené. Okamžité skončenie pracovného pomeru je najtvrdší zásah, aký môže zamestnávateľ použiť. A zákon presne určuje, kedy to môže urobiť. Sú len dva hlavné dôvody. Prvý dôvod je, ak bol zamestnanec právoplatne odsúdený pre úmyselný trestný čin. Druhý dôvod je, ak zamestnanec porušil závažne pracovnú disciplínu. To znamená napríklad krádež, príchod do práce pod vplyvom alkoholu alebo drog a podobne. A preto pozor, nie každé porušenie pracovnej disciplíny znamená okamžitý výhadzov. Musí ísť o naozaj závažné porušenie. Napríklad meškanie do práce, reklamácie či fajčenie. Takéto dôvody nestačia. Častá situácia je, zamestnávateľ povie, podpíš to alebo končíš okamžite. Tu si treba uvedomiť jednu vec. Okamžité skončenie nemôže byť natlakový nástroj. Ak na to nie je zákonný dôvod, okamžité skončenie by bolo neplatné. Ďalšia dôležitá vec. Okamžité skončenie musí byť vždy písomné a musí obsahovať konkrétny dôvod. Ak máte vo firme odbory, musí byť vopred prerokované s odborovou organizáciou a odborári už pri prerokovaní vedia, či je to dôvod na skončenie. Nestačí povedať, porušil si disciplínu alebo ukradol kliešte. Musí byť jasné, čo sa stalo a zamestnávateľ musí mať dôkazy. A ešte jedna praktická vec. Ak dostanete okamžité skončenie a nesúhlasíte s ním, máte právo sa brániť. Veľmi často sa stáva, že takéto skončenie je neplatné, pretože nebol splnený zákonný dôvod. Preto platí jednoduché pravidlo. Okamžitý vyhadzov nie je bežná vec, je to výnimočný krok. Ak sa použije nesprávne, dá sa napadnúť. Toto je jeden z dôležitých dôvodov, prečo mať poistku vo forme odborov a nebyť v takejto situácii sám, keďže zamestnanec je sám takmer bezmocný. Avšak nezabúdajte, ak vám zamestnávateľ pohrozí okamžitým skončením a vy mu podpíšete dohodu, tak ste sa vlastne vyhodili sami a už to nejako nenapadnete. To bolo k dnešnej téme všetko, stručne a bez omačky.